sa nachádzame na mieste, sme to našli, hneď ako, nenašli sme to hneď, ale našli sme to. Tak chcem si vybrať nejaké auto, Toto, kam to? A ja že to... Tak čo? Kapela Walter Šnicel som chce poďakovať firme Citroën. Citroën Slovakia. Citroën Slovakia. A výhru, za skvelú výhru a jesenné turné si na pomôžeme. Áno tak, v aute. Tak.